Kutová. No a Gaboltov práve vybehol do trate do svojho prvého pokusu. Trápenie s košíkom pod nakonicou. Uvidíte aj týchto borcov, ale teraz sa na nich tešíme, tuto Volšanov, ich druhý pokus. Muži Gabolto z prvého kola, 16-62, čo to bude v druhom kole, určite chcú atakovať 14. Thank you.